Dnes takisto taký buzzword, ktorý sa často skloňuje sebaláska. Áno. Čo dá sa povedať, že nie sú to synonymá, ale dá sa povedať, že do istej miery aj vďaka tej meditácii vytváraš minimálne priestor preto, aby si bol schopný prežiť tú sebalásku. Áno. A máš ty nejaké triky na sebalásku? Lebo toto je dneska taká, že je hitovka. A ma celkom zaujíma otvorenie vôbec tejto debaty. Hej? Že čo ty vnímaš vôbec ako sebalásku a ty musíš mať, jak by som to povedal, keď je to nejaká tá trápna pomyselný bar sebalásky od 0 po 100%, tak je to vnímam, že ty si niekde, že 100% alebo blízko 100%, to už z môjho pohľadu. Hej. Vôbec tým, že žiješ osamostatnený život v ústraní, že robíš sám svoje vlastné projekty, za nikým sa neponáhľaš, vlastne ide z teba taký ten kľud, že vlastne si OK sám so sebou. Úplne si sám OK so sebou, že vnímam tú sebalásku u teba. Tu je tá opäť nástraha starej paradigmy, kde ja by som povedal, že častokrát ľudia majú husiu kožu zo sebalásky, lebo si ju milia s narcizmom. Lenže teraz ja skúsim pomenovať sebalásku, že sebaláska je môj vnútorný postoj k životu. Ak si vážim život, tak si potrebujem vážiť samého seba. Lebo som životom sám. Áno, lebo som životom sám. Ak vnímam, že život je dar a naozaj to každý deň žijem, s tým sa budím, že život je dar, pokloním sa a poďakujem, tak jasné, že to je cesta k zušľachťovaniu lásky k sebe. Lebo vlastne ja som kanál, cez ktorý ten život prechádza. A čo si všímam ja, alebo čo častokrát za mnou ľudia chodili, keď som ešte robil mentoring, lebo teraz som pozastavené, kvôli tomu, že chcú schudnúť, že chcú jedálniček usporiadať, že chcú spánok usporiadať, navyky a tak ďalej. Práve vždy som sa ich pýtal, že dobré, prečo to nerobíš? Vieš, ty vieš, čo máš jesť, vieš, a prečo to nerobíš? A práve ja tam vnímam akože odpoveď je tá sebaláska. A tá sebaláska, ono to je akože nádherne si to teraz opísal, že je to láska k životu. Lebo presne, keď hovoríme o láske k sebe, tak vytvára to ten dojem, že láska k tomu egu. Presne. Že vlastne, že ja milujem Vlada Rožka. Áno. Ja nemilujem Vlada Rožka, ja milujem ten život, ktorý vystával toto telo, ktorému sme dali meno Vlado Rožko. Presne. Wow. To som potreboval doplniť, fakt, že do mojej skladačky. Lebo ja si všímam, že ono to je dosť o nuancách. Ja som minulé, budem chystať aj také reelko, aj keď neviem, že či je to práve ono, ale ja som zistil takú vec, že postavíš sa pred zrkadlo a pozrieš sa do svojich očí. Pozri sa do mojich očí, predstav si, že si zrkadlo a ti poviem, že ja teraz hovorím do zrkadla, do svojich očí. Kamu, mám ťa rád. A môžete si to skúsiť doma všetci a budete sa diviť, že koľký z vás sa budú strašne blbo cítiť, keď budú to hovoriť. Kamu, mám ťa rád. Mám ťa rád. Že reálne tento vzťah, vôbec takéto vyjadrenie lásky dokážeme akože mnohí z nás ho nedokážu vôbec nikomu ako keby že vyjadriť. Ale je veľmi smutné, že to nedokážeme vyjadriť ani sami sebe, lebo väčšina ľudí si povieš, tak to je trápna správa. Alebo že nebudem to robiť, alebo každý. Ja keď som to prvýkrát išiel urobiť sám do zrkadla, že som si povedal, že kamu, mám ťa rád, tak som sa cítil blbo. Proste normálne, že moje telo, moje telo, moje oči tomu neverili. Jasné. Uškrn, mám ťa rád. Alebo úplne nejaký neautenticky to bolo povedané, vieš. A začal som to trénovať tak, že normálne, že som chodil asi týždeň, vieš, pred zrkadlo a som sa pozrel úprimne do očí tomu človeku, ktorého som tam videl, som povedal, kamu, mám ťa rád. Jasne. Mám ťa naozaj rád. A tu presne sa dá spýtať otázka, že vieš, ako zistiť, že si už dospelý? Ako? Presne tak, že povieš, že kamo, mám ťa rád. Hej. Lebo iba dospelý to vie, vieš. Ešte dieťa zaseknuté v nejakom vývojovom štádiu, to nevie. Hej. Ja som mal, to je asi, že 4 dní dozadu, takú tú epifaniu, alebo neviem, ako sa to povie správne, že pracujem v priebehu posledného mesiaca na nejakých emóciách. Zistil som vyslovene cez microdosing hub mi v tom extrémne pomohol, vybudil vo mne nejakú emóciu. Vyslovene som chcel objaviť nejakú emóciu ďalšiu, ktorá ma ovláda. A vyjavila sa tak, že asi na 3 dní som skoro s nikým nedokázal rozprávať. Proste ani doma, ani s deťmi úplne, že reálne ma ovládla. Ale nechal som ju, akože nech ma ovláda, skúmať som ju chcel. Jasne. A ja som zistil, že mám od malička, kvôli tomu, že mali sme
nejaké problémy v rodine, keď som bol menší. Ja som od malička mal pocit, že som druhotriedny človek. Že keď si predstavíš, že všetci ľudia na Zemi môžu sedieť okolo okrúhleho stola, mať sa radi a spolu komunikovať a vyjednávať a tak ďalej. A ja som ten jediný, ktorý sedí na vedľajšej stoličke, nikto o ňom nevie a nepatrí k tomu stolu. A to je až teraz to dokážem, vieš, opísať, vieš, ale pred týždňom sa len nejaká emócia, blbý pocit. Blbý pocit, od ktorého som mal pocit, som potreboval si ísť zapáliť, alebo vypiť 6 káv, alebo ja neviem, že ožrať sa. Hej, vyslovene jeden večer som si normálne, že aj trošku viac vypil, aby upadla zo mňa tá bolesť, ale to bol akože bolo to cieľen. Som chcel, aby upadla. A keď triezvejem, aby znova sa naštartovala. Aby som mohol vnímať tie nuancy, že vlastne, že teraz mi je fajn, lebo mám vypýtať, mi to úplne jedno. A triezvejem a znova sa prebudzajú vo mne tieto emócie. A to prebudzanie som chcel navnímať, vieš. A tam zrazu, čo to je za pocit? Kedy som ho zažil prvýkrát? A zažil som ho proste, presne som objavil moment, kedy prvýkrát som to zažil. Nebudem ho to opisovať, lebo je to taká, že veľmi moja záležitosť. A nepochopil by ju veľa ľudí, lebo nie v kontexte, ale jednoducho objavil som v sebe pocit, proste silný pocit menej cennosti toho, že som druhotriedny človek. Nielen, že menej cenný, ale že vlastne, že som až iná rasa, ako keby, že úplne, že nepatrím proste medzi ľudí. A potreboval som sa s niekým o tom porozprávať, pretože najviac mi to, ako keby, že vo mne to spúšťala manželka. Pri nejakých úplne obyčajných veciach, vieš, kde ona nechcela mi ublížiť, nechcela mi dať pocit, že som jej necenný, ale brnklo to nejakú strunu vo mne, vďaka čomu hneď ma to zatvorilo, vieš. Hej. A potreboval som jej o tom povedať. Že sú tu také a také veci, že ktoré keď ty urobíš alebo povieš, vo mne to spustí niečo. Ale nehovorím ti to preto, aby si to nerobila. Hovorím ti to preto, aby si vedela presne, čo sa so mnou deje. Jasné. A taká tá štandardná vec, že ideš ako chlap hovoriť žene o emóciách, vieš, tak poviem, že cítim sa menej cenný, keď povieš toto, vieš. A štandardne ten druhý človek ti povie, že to je to solution based, vieš, že ale ty vieš, že to je kravina. Vieš, že to je kravina, že si menej cenný. Ja viem, to nepotrebujem, aby si mi povedal, aby som vedel, že nie som menej cenný, ale ja to cítim, že som menej cenný. A potrebujem, aby si to vedela. Vieš, a začal som proste takto s tým pracovať. A vyslovene tá jedna debata mi stačila k tomu, aby zrazu normálne, že 8-kilový batoh zo mňa spadol. A potom prešli 2 alebo 3 dní, 2 dní. A prakticky bez nejakého spúšťača sa znova vo mne vyjavila táto emócia. A prejavilo sa to vždy tým, že nejak bušilo srdce alebo niečo podobné. Ja som sedel vzadu za domom na dvore, na stoličke, tak som sedel a tak som si prežíval ten svoj strach, vieš. Alebo čo to bolo, ten pocit. A zrazu normálne zo mňa, normálne sa prejavil hlas, ktorý normálne, že až som to verbalizoval, som to povedal. Normálne takto som bol a som sa buchal. Neboj sa, kamo. Neboj sa, kamo, lebo nemáš sa... Dobrú prácu odvádzaš. Dobre na sebe pracuješ. Som tu s tebou. A jak som hovoril tie slová, kamo, normálne všetky tie fyziologické, akože tá emócia úplne ustala a normálne, že nezastaviteľný úsmev na tvári, keby, že predstav si, že mal si ocka, ktorého si miloval a proste posledných 30 rokov si s ním nebol. Lebo odcestoval, zomrel, alebo ja neviem čo. Ale predstav si, že až archetypálneho ocka, dobrého. A ja som zrazu zistil, že ale to som ja. Ja som proste tu ten ocko, ktorý proste... Tak už keď vstupujeme do mystiky, tak v podstate... Ty si vstúpil do svojho zraneného dieťaťa, kde si ho ukludnil, že všetko v poriadku, že mám ťa rád. Ale nezabúdajme, že v zdravých vzťahoch my si môžeme aj pomoc od toho druhého vypýtať. Áno. Vieš, že veľmi zdravé, ako si to popísal ty, že ja s tým absolútne súzniem a robím to úplne takisto, že vyjadrím svojej partnerke, že napríklad tvoje správanie vo mne spúšťa toto a za tú emóciu, ktorú to vo mne spúšťa, ja si zodpovedám sám. A to viem. Ale nezabúdam, že pokiaľ si s ňou neviem dať sám rady, tak môžem si tú pomoc od nej vypýtať, že vie, že pozri, ja sa teraz cítim takto blbo a neviem si s tým dať rady, že máš k tomu nejaký vhľad, alebo vedela by si mi s tým pomôcť? Vieš, a už hľadáme, lebo my sa priťahujeme v partnerstve aj na základe našich zranení. Buď si nájdeme človeka, ktorý je rovnako plný ako my. Áno, že nás niečím inšpiruje, že ho obdivujeme, že priťahuje ma žena, ktorú obdivujem, že je úžasná v niečom, ale zároveň v tom tieni, v tej tienistej stránke sa priťahujú aj naše zranenia. A pokiaľ o tých zraneniach nekomunikujeme,
tak my si podvedome ubližujeme. Vždy to tak je, že a to ty si taká, toto by mal správny muž robiť, ty to nerobíš, že ty si úplne nič a níman a toto. Ale keď ja som ako chlap, ale to samozrejme ja musím byť ochotný to zranenie sám pred sebou otvárať. Pracovať na sebe a pracovať s tými emóciami, ktoré to zranenie, ktoré keď otvorím, ktoré sa z toho vynoria. Lebo to nie je len takto. Lebo tá práca je bolestivá. Ako nielen, že náročná, lebo zvládne náročné veci. A je to bolestivé. To nejde bez slz. Ako reálne to nejde. A ty keď si naučený, že nevypustiť slzu za žiadnych okolností, tak o to viac to bude bolieť. O to viac to bude boleť. Presne tak. A teda nezabudujeme, že ten druhý je tam na to, aby nám pomohol. Že aj na to. A samozrejme, ale že on nie je povinný nám pomáhať. Ale samozrejme, že my si chceme... Áno, máš právo si to vypýtať a ja mám záujem tvoriť si taký vzťah, ktorý ja nazývam vzťahom zdravým a výživným. Teda obklopujem sa ľuďmi, ktorí si ma vážia, ktorí vnímajú moje kvality a rovnako ja si takých ľudí priťahujem do života. Že ja si priťahujem ľudí, ktorých si vážim ja. Čiže vypýtam si pomoc a hľadáme a spolupracujeme, lebo to moje zranenie nejakým spôsobom zrkadlí zranenie toho druhého, lebo on mi začne pomáhať a zrazu zistí, že wow, že práve tou pomocou, ktorú som ti teraz poskytol, ja som zistil, liečím niečo v sebe, presne tak. Presne tak. Sakra. Hele, chce to veľa. Ten prvý krok do toho, tá prvá debata je najnáročnejšia vec. Vieš, ale keď sme my tí utiahnutí, že stále sme v tom tieni a krčíme sa v tom kúte a nevieme z toho tieňa vystúpiť a do nekonečna vlastne čakáme, že tá pomoc príde zvonka, že príde nejaký spasiteľ, však 90% národa čaká na spasiteľa, že toto už nikto nezmení, iba spasiteľ a nikto nie je ochotný nič robiť. Byť spasiteľ, seba samého. Áno, však tak. A nikto nie je ochotný nič robiť. Zverujeme svoje životy do rúk tzv. Odborníkov, ktorí ale v podstate tiež je to všetko podľa normy, že ako v nejakej králikárni, že iba označia ti ucho číslom 3 a hodia ťa do škatule a že chod ďalej. Hej.